Zdravím vás všetkých. Dneska sa s vami chcem podeliť o jeden zážitok, ktorý sa mi stal, keď mi telefonoval jeden obchodník a poukázať na také dve jednoduché chyby, ktoré urobil v telefonáte a tým si výrazne znížil tú úspešnosť toho telefonátu. Volal mi jeden obchodník z nemenovanej spoločnosti a práve používal taký ten starý call script, taký ten koncept toho telefonátu, ktorý možno veľa ľudí z vás pozná, ktorý podľa mňa fungoval pred 10 rokmi a dneska existujú o mnoho lepšie call scripty, o ktorých treba hovoriť na mojich školeniach, ale aj napriek tomu tieto telefonáty majú svoju úspešnosť, pokiaľ máte hodnotné informácie pre toho klienta. Čo ma však zaskočilo, ten call script je úplne taký ten jednoduchý, ako dobrý deň, hovorím správne s tým a s tým, moje meno je ten a ten a volám z takejto firmy. A následne ten človek sa mal spýtať niečo na nejaké povolenie toho, či môžeme spolu ďalej rozprávať. Úplne presne do detailu poznám tieto call scripty. Čo ma však zaskočilo, že tento človek v dnešnej dobe použil vetičku: Pán Stankovský, nevyrušujem vás. A keď si tak zoberiete, samozrejme, prvé, čo mi napadlo, je, akým spôsobom mu poviem, že ma vyrušuje. Pretože dneska to funguje, ten ľudský mozog tak, že náš mozog si nedokáže napríklad nepredstavovať. Aby ste si niečo nepredstavili, si to musíte najprv predstaviť a potom z tej mysli to odstrániť. Ako príklad je, keď úplne taký ten typický, tak teraz vám poviem, aby ste si nepredstavovali ružového slona. Čo sa stane? Aha, najprv blinkne ružový slon a teraz nie, nemám si ho predstavovať. Tak ako náhle ten obchodník používa v call scripte vetičku napríklad nevyrušujem vás, tak čo si predstavíte ako prvé? Aha, v čom ma vyrušuje? Vyrušuje ma a potom dám to nie, nevyrušuje ma. Ale v prvej ten pocit je, že ma vyrušuje a hľadám nejaké tie výhovorky na to, akým spôsobom proste s ním nebudem komunikovať ďalej. Takže jedna z takých rád, ktorú vám môžem dať v tom call scripte, ak používate túto vetu, skúste porozmýšľať, že by ste túto vetu z call scriptu napríklad úplne vyhodili. Čo poviete? No? Skutočne uvidíte, nič zásadné sa nestane. Nevnúcujte tým ľuďom tie myšlienky, aby si predstavovali, že ich vyrušujete. To je taká jedna vec. Druhá vec je, že som mu povedal, že akurát mám niečo rozrobené a ten obchodník bol veľmi aktívny a povedal: Dobre, tak ja vám potom pošlem na mail informácie. Čo je super. Je dobré, ak v dnešnej dobe človek nezabalí telefonovať úplne okamžite a vypýta si e-mailový kontakt a dokáže moderným spôsobom komunikovať aj cez mail s tým človekom. Ale v tomto momente ten človek čo urobil? Ako náhle by som povedal OK, pošlite mi to mailom, tak viete, čo sa stáva. Uľahčil mi jednak ako nejakú výhovorku. Ja som mu povedal, že chvíľku toho času mám a on napriek tomu tú šancu zahodil a chce mi poslať veci mailom. Čo sa stáva s mailami? Nie všetky maily čítame, nie všetky maily dorazia a niektoré padnú do spamu, keď sú z firemnej pošty alebo do propagácií a nikdy ich neuvidím. Takže úplne stráca šancu na to, aby ma získal ako klienta. A ja som mu povedal, že dobre, ale tú chvíľočku mám, takže povedzte mi, o čo ide. A ten človek neustále začal presviečať, ale veď ja vám to pošlem v tom maili. Je to úplne proti logike, úplne ma prestal počúvať, čo mu hovorím. Tak som to zasekol a poviem, viete čo? Povedzte mi v 3 vetách, čo môže vaša služba priniesť konkrétne mne. A ten človek mi začal hovoriť, že zbierame informácie a na základe týchto informácií môžete, viete čo, to je také všeobecné blá blá blá. Doporučujem skôr, aby ste u tých klientov, keď už vás takto sa o to zaujímajú a dajú vám ten priestor, tak ste proste im tvrdo predali vaše konkrétne výhody, čo z toho proste môžem mať, že sa s vami stretnem, aby ste to nemlžili takzvané a nezamlčovali tam nejaké informácie, nechceli to nejak zaobaliť. Veď úplne normálne povedzte tomu človeku, o čo ide. A nakoniec z neho vyskytlo, že prakticky je obchodníkom a obchodníkom nielen na burze a tak dále, trader, niečo na taký spôsob. To som len potreboval vedieť. A aká je tá vaša konkurenčná výhoda. A vtedy sme sa už začali baviť a povedal mi konečne zaujímavé informácie. Neznamená to, že budeme automaticky spolupracovať, povedal som mu ale, aby
aby mi určite poslal tú vizitku a už teraz si zvýšil pravdepodobnosť, že ten mail aj budem čítať. Takže určite sa nevzdávajte. Po druhé, ak používate vetu nevyrušujem, tak ju úplne vyhoďte z call scriptu. A po tretie, ak už ten klient ten priestor vám dá, tak mu úplne normálnym spôsobom, ľudskou rečou povedzte konkrétnu výhodu, alebo úžitok, ktorý ten človek bude mať z toho, že sa s vami stretne. Takže to je taký malý postreh, ktorý som chcel pre vás takto odovzdať, aby keď sa už chystáte telefonovať, aby ste na základe takýchto jednoduchých princípov si zvýšili svoju úspešnosť v telefonovaní. Takže na dneska je to všetko a verím, že aspoň niektorým z vás toto pomohlo a verím, že si sadnete na call scripty a treba vás budete pozerať ďalšie videá a budete čím ďalej tak tým inovatívnejšie a používať nové techniky v telefonovaní, ktoré budú klientom oveľa príjemnejšie a bude to skôr na bázi normálneho telefonátu s obrovským prínesom, ako keby to mali byť telefonáty, ktoré majú za úlohu niečo mlžiť alebo nechávať to len na e-mail a len sa slepo spoliehať na to, že ten človek si snáď ten e-mail prečíta. Zvyšujte úspešnosť aj toho, aby ten človek si ten e-mail prečítal tým, že najprv mu oznámite tie najdôležitejšie veci a podporíte to, aby ten e-mail čítal, aby sa ďalej zaujímal a aby ste rozbehli tú komunikáciu medzi vami a klientom. Takže naše heslo z jedného školenia, ktorého je názov Telefonujte s radosťou, je telefonujte s radosťou a bez stresu. Majte sa krásne.